sme zakladajúce členky tanečnej skupiny Farafír. Dneska večer sme zahájili druhý ročník Čarovného orientu. Je to vlastne podujatie, na ktoré pozývame aj hosti, ale venované predovšetkým našej skupine a našim deťom, ktoré zvykneme zobrať na súťaže a dosahujú krásne umiestnenia. A teraz sme vlastne hostili dvoch hostí. Prvou bola tanečná skupina Céry Luny s ich vedúcou Mahasty a druhá bola vlastne Ariana, ktorá pôsobí tu na Slovensku. Tanečnej súťaže Hold Finlande sme sa zúčastnili už druhýkrát. Vlastne brali sme tam aj naše deti. Oni účinkovali, teda súťažili v kategóriách skôr folklórneho štýlu, ako je núbijský a sajdi tanec. My sme súťažili v štýloch Melája a Simsimeja a ešte sme mali jeden štýl Fantázia. Naše plány do budúcnosti sú veľmi jasné. Chceme sa zúčastniť znova súťaže, ktorá sa bude konať 22. februára 2015 v Budapešti, kam sa chystáme aj my ako lektorky a samozrejme chystáme veľa prekvapení aj s našimi deťmi.